Ahojte, radi by sme vám predstavili náš odbor Agromechatronik. Toto je areál školy, budova školy, zrenovovaný školský internát. Čo ťa u nás čaká? Trieda odborných predmetov. Naučíš sa pracovať s navigáciou. Učebňa vybavená výučbovými panelmi, na ktorých sa naučíme pracovať s diagnostikou. Trieda je taktiež vybavená 3D tlačiarňou. Na odbornom výcviku sa naučíš, ako vykonávať údržbu a servis strojov. Vykonávať diagnostiku poľnohospodárskej techniky. Naučíš sa, ako obsluhovať moderné stroje a príslušenstvo. Odborný výcvik v autorizovaných servisoch, ako je napríklad ŠUPA. Zúčastňujeme sa na rôznych výstavách. Veľkou výhodou je vodický kurz skupiny T zdarma a zvýhodnená cena na vodický kurz skupiny B. Tak toto bol odbor Agromechatronik. Dúfam, že sa ti páčil a budeme radi, ak sa k nám pridáš.